Babi, nemôžete začať fičať na bromazepiku. To nie sú cukriky. Takže ty nám to vážne nepredpíšeš, hej? Ty si kamoš. Áno, taký, čo v núdzi nepomôže, Erik, už taký si. Ale no tak, babi, snad sa nejdete zosypať z nejakého zrušeného oddelenia. Veď o sestričky, ako ste vy, sa pobijú všade. Ale všade nie je tu, Greta. Tu, kde sme všetci tak, ako rodina, tak. Chápeš? Ste s tou rodinou smiešné. Veď ešte včera to vyzeralo, že celá nemocnica padne do rúk nejakého gaunera. A teraz je doslova zachránená. Pre teba evidentne rodina nič neznamená, že? Urgent nie je vaša rodina. Ale čo? Tú skutočnú vám aj tak nenahradí. No, ako komu? Tak v práci trávime takmer polovicu svojho aktívneho času. Mm-hmm. Omyl. Presnejšie povedané 2/3. A to nepočítam nočné služby a mentálne nasadenie. Aha. Dobre, ale my si vyberáme, ktorú prácu považujeme za rodinnú záležitosť a ktorú za povinnosť. Tak ja si založím novú rodinu s tebou v Amerike, čo? Čo? Nie. Neprichádza do úvahy. On sa ešte nespamätal z Jarky. Jirguš. No, ale nebubni. Kamil. Kamil. Takže je to tak? Čo? Kvôli Jarky tam chceš ísť? Jarka chcela ísť do Ameriky. Ak by som tam bol, tak by sa možno nevydala za svojho ex. A vrátila by sa k svojmu ex. Teda ku mne. No, kedy sa vydala? O mesiac. To by som mohol stihnúť. Mám v pláne jej napísať. Nie, prosím. Človek ako ty? Génius. Človek s veľkým srdcom? Prosím ťa. A hlavne? Hlavne priateľ? To hlavne. A hlavne priateľ. Ty máš naviac, ako si kupovať lásku. Zaslúžiš si niekoho, kto ťa bude mať úprimne rád. Tak ako my tu. Presne tak. Bez Ameriky, bez peňazí, bez apky. Skutočným priateľom na tom nezáleží. No a skutočnej láske by tiež nemalo. Kamil. Nič. Urobíme okolo teba živú reťaz. Čo, aby si nemohol tej zradné žene vypisovať? Ochránime ťa pred skokom do priepasti. Takých kamarátov, ktorí by okolo mňa robili živú reťaz, som ešte nemal. No, a v Amerike ani mať nebudeš. Vieš čo, keď toto rozpustia? My dvaja prídeme za tebou. Áno, splníme si sen, kúpime nejakú starú kraxňu a precestujeme kontinent. Čo? Aby si nebolo smutno, kávie. Aj keď takých ľudí, ako sú tu, na jednej kope, len tak nenájdeš. Mm. No, škoda, že náš Urgen nemôže prísť zachrániť nejaký bielý rytier. Teda, rytier na bielom koni. No čo, život je raz taký. Dáva a berie. A to nás série. Mm. Rými zimy, dobre, no. A to je tak asi niečo, s tým môžeme spraviť.